Ona má práve tú povahu, kvôli tomu sme dali takto sám, No. David, ešte bojuj! Výborne! Však ale kokos, však nesmieš to len takto odkopnúť. Poď! Sám! Ideš! Ideš! Výborne! Poď, neboj sa, hraj! Dobre, Hugo, ešte! Bojuj! Není pocit. Není pocit. Hovorím, že to není pocit. To je realita. To videla ja. Jo, som videla ja. Vôbec. Teraz toto.
pozeral, vysvetlím. To sa netrafil dobre. Prelopku si necháme. Ponúkajú im pekné šance, im ponúkajú. A poď! Poď, poď! Potlač ho! Vystrel! Ale pekne! Nemá komu, čo to nikto není. Tak ale veď... Chlapci, tam si musíte nabehnúť. Hoď mu to! Poď! Jaj, keby tú loptu sledoval, tak ju zobere. Tak ju zobere. Ale pekne. Tak na náhodu, ale pekne. Tu mu daj, to je on. Výborne! Nevadí. Nevadí, dobre si. Výborne! Musíš ísť proti lopte, musíš ísť! Keby dal petičku, tak dal. Videl si krásne, mám petičku. Pum. Ešte jeden zápas a konec? A tak dobre, že aj petička nie je to také dlhé. Áno? Dobre, dobre. Poď, písaj. Ale ani nehrajú títo naši bieli zle. Prihrávajú si pekne. Pekný futbal. Dobre, nie sú tak kondične na to, majú technicky jak oni, ale žiadne bezhľadé odkopávania lopty to není. Je to proste celkom pekný futbal. Proste sa pozrú, kde kto je, prihrajú si, pozri. Nevadí. Si začínajú rozoberať trošku. Kocky lega. Už vidíš, že všetci štyria boli vpredu, už nikto nebránil. Po druhom góle už. Tretí už nemali títo dostať, už malo byť prestri. Všetci vybehli, všetci štyria. A teraz mu daj ulicu. Pekná, len skore mala ísť. Ale musíte mu pomôcť niekto, chalani. Stojíte. Teraz... Pekná strela. Dobre. Asi je, Asi áno. Asi áno. Kopel strkal tú levú úplne nezmyslne. Prečo si žúzle ten tvoj syn stále? Lebo je skryté. Má takú novú chvíľku, mal vlasy a teraz má všetko žužla. Áno. A to čete, že Ja len isté veci žužla, ne všetko. Ja, Slav, čakal som, či sa to opýtaš. Tak som bol ticho a opýtal si sa. Nevadí, ja si mi rada pošpasujem. S kým? S teba by Áno, rada si sa mi pošpastuješ, no dobre. Počkaj, ale potom nepustíme to Maťovi, toto video. Tak musíme sa dohodnúť na nejaký termín, že kedy budeme špasovať. Ale tak zostane len 3 rečiach, takže ako.
Pri tvojich, áno. A poď! Som tu si takýto nabalený, počkaj. Som už si taký nabalený. Ale on to má normálne, ja neviem, koľko, ale to má normálne. Niča! Akože normálne ja som sa smial, že nejdu po ňom, alebo niečo vytočia a on sa tých nedrezol. Mimo jak koň. Ale vieš prečo, lebo je to nerobí. A všetko. Ja som nechcel spokojná. Áno, nebude najskôr. Máš vodu vlastne. Sa napíšeš. Dobre. Ale váš návod. Ani nic. Tak to vás uloží. Sekmer od rána nechal. Áno, Si chlapec zvyknú. Tak ho došlo, ti nebude prejsť. to vám mohol to tam poznať. Ne? On sprneš, ty mi kážeš morál. Tak, vieš. Ale zakopni na oheň. Nie, no brány. Potom To je posledný zápas, ale či ešte jeden bude? je ešte štope. No my máme posledný. Ale Timo je tu. Napravu, v žiadnom prípade. Poď ešte! Dopredu! Môžete byť! Ideš, Gordy! Ideš! A na nepremyslenie. Že už ako čo s tým, tak... A neviem, čo aj nesie. Také úplne ťažké, potom dal som si tak akože... Mám to pod kontrolou, budem znášať. Nemám syna, Majka. Nemám syna. Prodaný do Vrakune. Do Vrakune? Prodaný do Vrakune. Určite ne. To ne. Daj gól z prvej. Dobrá, na základe toho to budeme vedieť potom, Áno. jak to bude. Čo? Na základe toho to bude rovnaké vždy, časovo. Toto? Či čo? Hej, turnaj. Tak Jano napíše. Bude úplne ináč tie turnaje, lebo... Môžeme s koľkým príde iné Nie, inak my Kukúzko Lebo ideme. nebude tam tá liga, že vieš... Jako veď, ale Ale si ja ale iba jedno družstvo bude. teraz mal byť napríklad Senec, iba Eškape. Eškape nebude sa správať ako že Ja viem, ale to je len tak, no. to len tak, vždy každý si je separé. Hej. Však poriadku, veď ale bez vyhodnotenia. Áno. Čo? Dávanie záhľadu, odbáva. Zober, že 4 zápasy si zahľadia. Kde máš Mikinu? Čo Timo, dobre? Super. Poď! Na lani nemáte ani jeden? Adama Blanšača Mikinu. Opýtaj sa, či nemá ani jeden. Pozri. Dobre, dobre. On nemá.
O pol šiestej, alebo o 5 ráno bol chalán a teraz mi žena volala, že už máme babu. Počúva, otec, kto je otec? Je druhé, no. Teraz. Čo? No už máme jedno, no už tenku máme sám. Žena už to vzdala, že sa vyčítala na 2 hodiny, si dala, že ona aj 5 hodín dala ďalšie. Musel vybrať na sumu a to nechcel veľa. Áno, bol tam, odišiel a potom. Musí dávať pozor, že je na to, že to je istá hlavná. A potom až